Dnes oslavuje meniny aj Alana. A hoci je dnešok v znamení všetkých žien, v slovanskom kalendári svieti aj jedno konkrétne a veľmi elegantné meno. Ak máte vo svojom okolí nositeľku mena Alana, dnes má dvojitý dôvod na oslavu. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam: Alana je ženskou podobou mena Alan. Jeho pôvod je najčastejšie spájaný s keltčinou a znamená súlad, pokoj alebo vznešenosť. Existuje však aj výklad, podľa ktorého meno znamená krásna či milá. Charakteristika: Alany bývajú vnímané ako hlbavé, citlivé a originálne ženy. Meno v sebe nesie istú dávku tajomstva a medzinárodného šarmu. Domáce podoby: Alanka, Ali, Ala, Aluška. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Počet nositeliek. Meno Alana patrí na Slovensku k tým vzácnejším a výnimočnejším. Nosí ho približne 600 žien. Stretnúť Alanu je teda znakom originality. Vekový priemer. Podobne ako mužský variant, aj Alana je u nás skôr mladšie meno. Priemerný vek nositeliek sa pohybuje okolo 32 rokov. Zaujímavosť: vo svete je toto meno veľmi obľúbené najmä v anglicky hovoriacich krajinách, často v podobe Elenach. No na Slovensku si získava srdcia rodičov, ktorí hľadajú niečo zvučné a netradičné. Všetko najlepšie k meninám, Alany. Poznáte nejakú nositeľku tohto krásneho mena? Označte ju v komentári a poprajte jej k dnešnému dvojitému sviatku.